Samsung Galaxy S5 môžete nájsť aj pod označením G900 alebo G900F. Je to plnohodnotný nástupca S4, skôr evolučný než revolučný a my vám ho v tomto videu na jeden záber radi predstavíme. Teda ja osobne, šéf-redaktor serveru Fony.sk, pretože tento prístroj recenzoval môj kolega Matúš, napísal o ňom všetko potrebné a ja vám to chcem len tak nejako zhrnúť a predstaviť vo forme videa. Napríklad túto zadnú stenu, ktorú môžem bez problémov odňať, bez problémov, ale aj preto musím nájsť, je vybavená aj takýmto lemom proti vniknutiu vlhkosti k tým nebezpečným prvkom alebo tým citlivým, takže máme tu aj silnejšiu batériu, slot pre SIM kartu microSIM verzie, takisto aj microSD kartu pamäťovú, pretože v tejto 16-gigovej verzii je dostupných asi 12 GB reálne dostupného priestoru, čo by bolo na vlajkovú loď málo, takže tie pamäťové karty sú nevyhnutné. Máme tu aj vylepšený fotoaparát, ktorý vystupuje zo zadnej steny. No a zadný reproduktor je takej priemernej kvality. Čo sa týka vlajkových lodí, tak napríklad HTC One, či už minuloročné alebo tohtoročné edície, alebo iPhone 5S sú na tom podľa mňa s reproduktorom oveľa lepšie. Máme tu aj senzor tepu. Je to vec, ktorá je mnou nepochopená. Ja to nepotrebujem. Bežci radšej používajú hrudný pás a tú srdcovú aktivitu majú snímanú neustále, aby si vedeli vyhodnocovať aj ako to prebiehalo počas celej aktivity. Ale uznávam, že napríklad po ukončení aktivity, po dobehnutí nejakého šprintu si môžete zmerať, aký máte aktuálny tep a vyhodnotiť, či ste ešte mohli byť výkonnejší alebo nie. Tu máme reguláciu hlasitosti, infraport, ktorý spolupracuje s aplikáciou WatchOn. Nie je to úplne dokonalé, už som sa stretol aj s lepšími riešeniami. Napríklad na HTC One ja mám nainštalovanú aplikáciu Smart Remote. Sice bola drahá, ale ponúka všetko potrebné. Možno aj na túto si viete, na tento infraport si viete stiahnuť nejakú lepšiu aplikáciu, ale Matúš to trošku opísal v recenzii. Skrátka, vždy musím zadávať PSČ pri zadávaní nejakého televízora alebo nejakého zariadenia, ktoré chcem ovládať. A nie je to úplne pohodlné, lebo tam sa potom naťahuje program televízny pre iné krajiny alebo pre iné oblasti. Možno je to niečo pre UPC, ale vy UPC nemáte. Skrátka, nie je to úplne dokonalé. Máme tu samozrejme aj audio jack. V spodnej stene je krytom chránený kvôli tej vodeodolnosti mikro USB 3.0. V balení je klasická mikro USB nabíjačka, je to bez tejto prídavnej časti klasické mikro USB, pravdepodobne aj s MHL funkciou, ale keď chcete napríklad použiť kábel od harddisku, ktorý váš harddisk možno má tú podporu 3.0 rýchlosti, tak v tomto prípade budete tiež úspešní a môžete tie súbory medzi telefónom a počítačom prenášať naozaj rýchlo. Máme tu vypínač, ktorý funguje štandardne, rozsvietenie displeja je však možné aj týmto tlačidlom pod displejom, takisto ako na iPhone, napríklad je to veľmi návykové a ťažko sa od toho odvíka. Podržaním vypínača sa dočkáte takejto obrazovky. Máme tu napríklad reštart prístroja, ktorý sa občas hodí, priznajme si. Máme tu na domácej obrazovke My Magazine, je to vlastne flipboard prispôsobený Samsungom. Veľmi sme si to neobľúbili, takže ideme ďalej. Máme tu samozrejme indikáciu zemetrasení. No teplomer tu vynechal výrobca, ale pridal takúto, somarinu. Máme tu krokomer, S-Health aplikácie, máme tu detský režim, ktorý je podľa mňa veľmi pekne urobený. Má možno nejaké nedostatky, ale na základné fungovanie funguje dobre. Napríklad spustíme tento nahrávač hlasu, ktorým týmto pluskom môžem nahrávať a takto potom potiahnutím. Môže meniť rôzny tú moju nahrávku a je to veľmi vtipné a decká sa s tým naozaj zabavia. Pri odchode z detského režimu, ktorý je taký menej citlivý, musím zadať nejaké heslo. Takže to dieťa tam samozrejme nebude môcť toho režimu odísť len tak. Fotoaparát má nové prostredie, lepšie, je rýchlejší, dve spúšte ostali zachované, pridala sa lišta známa z S3, ktorá v S4 chýbala. Z tej lišty môžem podržaním prsta veci presunúť, vrátiť, dať si tam niečo iné. HDR-ko sa už nachádza v týchto nastaveniach, nie v režimoch. Máme tu aj možnosť nahrávania Ultra HD videa, na ktoré keď však prepnem, tak zistíte, že je aj trošku obmedzené a chýbajú tam niektoré funkcie dostupné v normálnom Full HD alebo nižšom rozlíšení. Takže tie režimy sú už trošku zmenené, sú len v takejto lište, takže sa s nimi musíte takto
Musíte s nimi takto prebehnúť a môžete dokonca si stiahnuť nejaké ďalšie z online obchodu. Takže taká trošku podobnosť s Windows Phoneom alebo s Nokiami, s Lumiami. Fotoaparát je teda lepší, treba to povedať. Galaxy Note 3 dostal silného konkurenta v tomto smere. Z ostatných aplikácií ešte spomeniem ovládanie jednou rukou. Ja vám to ukážem radšej takto. Potiahnem prst rýchlo zo strany na stranu a naspäť. Pardon. A aktivuje sa režim ovládania jednou rukou. Perfektná vecička. Tu mám obľúbené aplikácie. Tu mám reguláciu hlasitosti, krok späť. Skrátka všetko je takto dostupné. Veľmi, veľmi šikovná vec, naozaj. Pre laváka by to malo fungovať opačne. Je to tak. Takže samozrejme na svoje si prídu všetci, nielen praváci. Máme tu podržaním prsta na tlačidle späť dual screen, klasická vec. Jedna z tých podľa mňa menej dôležitých, ale niekomu sa to môže zísť, napríklad s niekým chatujete a tu môžete napríklad pozerať video alebo webové stránky. Samozrejme, keď chatujete s niekým, uvedomte si, že tam bude aj klávesnica, takže toho priestoru až tak veľa aj tak neostane. Máme tu Smart Stay, teda sledovanie vašich očí a keď sa pozeráte na obrazovku, tak ona nezhasne, aj keď tam máte nastavený kratší čas. To je veľmi šikovná vec. Spolu s tým ovládaním jednou rukou podľa mňa jedna z najprevratnejších z posledných rokov od Samsungu. Keď podržím prst na multitaskingu, tak sa mi spustí tlačidlo možnosti, alebo vlastne je to taká náhrada tlačidla možnosti. Môžem vám ukázať ponuku aplikácií. A keď podržím ten prst na tomto tlačidle, pardon, tak sa zobrazia možnosti, zoradenie podľa ABCD a podobne. Takto to nejak funguje aj na HTC-čkách, na HTC One som to musel zapnúť v nastaveniach. Je to šikovná vec, lebo nie vždy sa mi chce ísť hore do tých nastavení a hľadať to tlačidlo možnosti hore. Máme tu ešte jednu vec, v týchto skratkách môžem aktivovať panel nástrojov. Je to taká bublinka s obľúbenými aplikáciami. Podľa mňa vec, ktorá skôr otravuje, než uľahčuje život. Takže si ju bez problému môžem takto zase vypnúť. Ponuka týchto skratiek je naozaj bohatá. Tu si môžete video pozastaviť, ak chcete, a pozrieť si, čo všetko môžete mať v hornej lište. Alebo dostupné z hornej lišty. Hornú lištu samozrejme, ako vždy, aktivujete a zobrazíte kedykoľvek. Napríklad takto mám fotoaparát. Potiahnem ruku a už je tam horná lišta. Pardon. A teraz ju stiahnem. Takže vec, ktorá je na Samsungoch bežná, pridalo ju aj HTC-čko v najnovšej aktualizácii na HTC One, ale inak bežná určite nie je. Nastavenia sú nové. Do nastavení najčastejšie vstupujem cez hornú lištu, cez toto koliesko. Najprv sú nastavenia najčastejšie, alebo také rýchle nastavenia, ako to nazval Samsung, a potom sa aj opakujú v jednotlivých takých priečinkoch, ktoré sú pod sebou, majú pekne nové ikony, tie priečinky, ktoré nepoužívam, môžem takto zrolovať, dokonca si môžem zrolovať úplne všetky, môžem vám to takto ukázať, naznačiť. V nastaveniach je veľa zaujímavých vecí, verím, že Matúš spomenul úplne všetko a nechcem sa tu tým úplne zaoberať, ale je tu veľa nového. Ak sa vám toto riešenie nepáči, môžete si dať kľudne zobrazenie kariet, tak ako tomu bolo napríklad na S4 a presúvať sa medzi tými kartami nastavení takýmto spôsobom. S5 je teda taký normálny telefón, nástupca S4, podľa mňa atraktívny skôr pre majiteľov S3, ktorí už nebudú prechádzať na S4, ale zase je tam cenový rozdiel. Páči sa mi spustenie predaja s predajom hodiniek Samsung Gear Fit, tie sú vodeodolné, aj o tých sme sa rozpísali, určite bude čoskoro recenzia na Fony.sk aj s týmto telefónom. Ja som si ich teraz nedal, pretože tu nejdem šaškovať, každopádne je to vec, ktorá je zaujímavá a má celkom dobrú cenovku. S5-ka teda úplne v pohode, nebudem tu hejtovať. Je to dobrý telefón, ktorý dizajnom nijak neočaril. Dokonca aj jeho rozmery už mohli byť rozumnejšie. Takým istým smerom ide aj Sony, v prípade Z2, takým istým veľkým smerom ide aj HTC-čko. No čo sa dá robiť? Dnes ale už po tých rokoch zdá, že by sme sa mohli zamerať aj na menšie telefóny, takže ja osobne sa teším skôr na S5 mini alebo niečo podobné. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber, dúfam, že som na nej nezabudol, ale keby aj náhodou, ako vždy viete, že v tomto videu sa nedá stihnúť úplne všetko, a tak si otvorte Fony.sk, nájdete si recenziu S5-ky a prečítajte si, čo Matúš napísal, pretože to je veľmi dôležité a je to jeden z najlepších redaktorov na Slovensku. No, a toto bol taký záverečný gong. Dovidenia.